Pohľad z boku na ostrie. Posledný použitý kameň rozsutec. Nôž bol nabrúsený na Tormeku T7. Pekná mikropilka na konci. Druhá strana noža. Rovnaký obrazok. Pohľad z hora na ostrie. V strede ten najtmavší pásik, ktorý sa nám tam stráca. To je naše ostrie. Pekne vás vítam. Dnes tu máme na test noža. Zároveň aj ocele. Takýto pekný nôž. Kožené púzdro, relatívne hrubé. Nôž nám vyzerá takto. Nôž vyrobil Pozba. Mal by sa volať Ši. Neviem, či dobre to čítam. Materiál čepele 19312. Zakalená na hamon. Tu nám vidieť, takto ide. Kožená rukoveď alebo rukoveď z kožených krúžkov. Celková dĺžka noža 270 mm, dĺžka čepele 148, rukoveď 122, šírka v tom najširšom mieste 45 mm. Nôž je momentálne nabrúsený na Tormeku T7, posledný kameň rozsutec, vrcholový uhol 30 stupňov a v tomto mieste, ako je znak, na 0,52 mm. Hrúbka vybrúse 0,52 mm. Nôž sa drží relatívne dobre, mne dobre vyplní ruku. Ja mám takú zhruba 9 ruku. Taký robustnejší, nie som zvyknutý ja na takéto široké čepele, ale dá sa. Ukážeme si, ako je nabrúsený. Máme papierik. Brúsenie materiálu, ako brúsenie noža išlo bez problémov. Klasická, ako keby uhlíková oceľ. Veľmi rýchlo chytala také jedovaté ostrie. Neboli žiadne problémy s brúsením. Toto reže. Toto asi nemá zmysel, ale spravím to. Rezná dĺžka je viac ako 10 cm. Ja spravím handicap a ideme ho testovať. Takže handicap máme spravený. Ešte raz ďakujem Pozbovi za to, že takýto nôž poskytol na úvodzovkách otestovanie. Tento nôž, možno ste si všimli, putuje a ľudia majú možnosť si ho chytiť do ruky, odskúšať to. Ja som sa rozhodol pre ten môj klasický test. Aby sa niekto nezľakol, s Jírkom je to tu dohodnuté, že je nabrúsený na 30 stupňov, ja ho potom naspäť dám na 40, aby to ostre nikto nezničil pri nejakom sekaní alebo niečom podobnom. Takže máme štandardné podmienky, 20 mm lano od firmy Lanex, 30 stupňov vrcholový uhol, 0,52 mm hrúbka výbrusu.
stovka. Tieto znaky, to sú moje znaky pri brúsení, ale tu mám pocit, ako keby bol zubok. Nie som si istý. Ešte trošku hore. Sú tu ako keby také maličké vlnky. No. Nechce. Vyzerá, že nechce odrezať. S týmto nemá problém. Tak skúsime ísť ďalej. Pridávam trošku viac ako 100, lebo tým, že tu je tento tu oblúk, láno mi to nevie prerezať. Takže tam nejaké 3-4 kusy navyše dávam. Teraz zuby sú ako keby menšie, hladšie to je. Nie, to už nechytá sa.
No, posledný raz, ale ja si myslím, že to už nebude aj tak nič. Už papierik nebudem skúšať na tom. Toto ide. Už je to tu hladké. Ale nie, v týchto miestach je čosi. Prestávka.
Nakoniec to je 80 razy. Ja si myslím, že už je totálne tupý. Náš etalón Spyderco Manix CPM S110V. Trošku špička ide. Takisto. 600 a plus 80 prerezaní lana. Máme pohľad z boku na ostrie. Z tejto strany to skoro není ani nejako vidieť, že by bol už pracoval tento nôž. Možno na vrchu také malé v týchto miestach vlnky sú. Tie by nasvedčovali, že čo si sa deje. Skúsime prebehnúť celý nožik od pätky, to je kde si pätka. Ešte trošku ďalej. Tu začína pätka. Toto veľmi málo rezalo. Taký tmavý pásik tam vidíme na konci ostria. Nejaké vlnky tu sú v týchto miestach, zaostrím to. To je nejaká na výšku možno stotina, možno ani toľko nie milimetra. Takže nič vážneho. Tu je možno taká vlnka nejaká. To tmavé to je kúsok zrejme papiera od čistenia. Tu je ten predný radius, to S-ko na noži. A pomaličky sa budeme dostávať k špičke. Tu sú nejaké vlnky, tmavšie miesta, preliačiny. Tu je to vidieť, že trošku je to už otupené. Tu je jeden, no asi najväčší zubok. Ja si ho odfotím. Môžeme pokračovať. Tu sú nejaké vlnky. To tmavé, to je ostré prehnuté smerom k nám. A tu na desi už bude handicap papier. Tu už začína papier. Druhá strana je podobný obrázok, dá sa povedať, ako na tej predchádzajúcej. Pohľad z hora na ostrie. V strede tam už vidíme tu v úzovkách húseničku. Čím bude hrubšia a svetlejšia, tým je to viac opotrebené. Skúsime sa pozrieť od pätky, ako to vyzerá. Tu je desi pätka. Tu. Relatívne tenká, ale už je svetlá. Preto to nie je schopné rezať. Papier. Tu na trošku ďalej. No je relatívne tenká.
tmavá, ako keby mala schopnosť rezať a ona vlastne nevie ani rezať tam. Už je to tak zatúpené. Ani lano, ani papier. Aj toto je ešte na pohľad dobre, funkčne už nie. Aj toto. Tu sa dostávame na to S-ko, na tú najširšiu časť noža. Tam je to asi najviac tá časť rezala. No toto vidieť úplne zaleštené všetko. Súvislý pásik. No tu už ideme dole na radius smerom ku špičke. Tu sa nám bude, no to je vidieť tenšie a skoro tmavé. Ale videli ste sami, aj toto tu má. Vlastne špička trošku ešte rezala papier. Veľmi málo. Zhodnotenie, záver. Veľmi pekne ďakujem za počin. Pospu, že takýmto spôsobom zapožičal nôž na otestovanie. S nožom sa mi dobre pracovalo. Tá rukoveď ergonomicky na moju ruku ako je v poriadku. Možno to brúško v strede by trošku menšie mohlo byť, ale bez problémov. Celý test bez rukavice som mohol robiť, žiadne namíňanie, nič, takže kožené krúžky dobre. Jedna vec, na ktorú som si nezvykol, je vôňa, lepšie povedané zápach. Neviem, či to je tou kožou alebo čím, ale mám stále taký dojem, ako keby to bolo taká ako keby zatuchlina alebo splesneté alebo čosi podobné, tak neviem, či niekomu to by si splesnelo ten nôž, prípadne rukoveď, alebo je niečím napustená, neviem. Takže trošku mi to tam tak nepríjemne vonia. Čo sa týka ocele, videli ste sami, medzi 100 a 200 razy prestala rezať cigaretový papier, kde si pri 600 razy prerezania lana som išiel na 2 razy a koniec bol veľmi, veľmi rýchly nástup zatúpenia, dá sa povedať od 600 do 600 alebo od 620, 630 do 680 kusov, to bolo veľmi, veľmi rýchle zatúpenie toho materiálu. Pekne ďakujem všetkým za pozornosť. Nôž putuje ďalšiemu na testovanie, na odskúšanie a tým, ktorí vlastne ten nôž nedostanú do ruky. Ďakujem za pozornosť pri ďalších videách. Dovidenia.